Takže opäť vás zdravím a vítam pri mojom Dark Souls 2 videonávode. Viem, že to už bol nejaký piatok, čo som sa naposledy ozval, ale pochopte, nežijem a nemôžem žiť len pre svoj YouTube kanál. Mám bohužiaľ v tejto veci obmedzené možnosti, takže videá nie som schopný vydávať tak často, ako by som chcel. Ale čo už sa dá robiť? Podstatné je, že tu som teraz. No a teraz môžeme pokračovať ďalej. Tuto ten paňák. Dávam trochu lóru o týchto miestach, čo tu je. Nič podstatné, nebudem sa do toho teraz púšťať, zbytočne by to preťahovalo epizódu. Ale môžete sa pri ňom pridať do spolku tzv. Strážcov veže, alebo strážcov zvona, dalo by sa povedať. Títo chlapíci, čo to spraví je, že touto oblasťou prejete bez toho, aby vás obťažovali. Títo malí hajzlíci. Alebo čierni fantomovia, nazvite si ich ako. Koľvek chcete. Pre nás ale nie sú problém, sme schopní sa ich relatívne ľahko zbaviť. Ak sa však pridáte k jeho spolku, spolku tohoto mužíka, tak vám dajú pokoj. A taktiež sa vyhnete invázii, ak hráte online od iných hráčov. Takže to je taký malý fix, ktorý možno budete chcieť využiť. Aha, tu je krpec. Počkaj, mám nasadený prsteň? Á, nemám ten regeneračný sprostý prsteň. Jednu vec, čo tu musím doceniť a pochváliť za ňu potažmo autorov, je, že si dali tú námahu a pokúsili sa replikovať aj v offline móde. Pocit, že ste online týmito. Sú to síce NPC fantomovia, dobre, povedzme si to tak, ale myslím si, že pre atmosféru to robí mnohé. Neviem, čo toto robí, neviem, prečo som to vôbec potiahol, je to viac sila zvyku ako potreba. A tuto zase bacha, lebo tento... Aha, no. Som mohol čakať. Dobre, skúste sa s týmto čo najrýchlejšie vysporiadať. Fajn. A teraz tuto tu by mal byť niekde predmet, ktorý sa dá... Tam je. To by sme mali. A teraz a toto je ten chlapík, ktorý sa k nám dostal na inváziu. Takže toho vylákam sem dozadu, aby sme sa nemuseli srať s týmito šípkami. A pekne ho spracujeme. No, pekne bol asi unáhlené z mojej strany. Ale spracovali sme ho aj tak.
Teraz s týmito krpcami... moc sa mi s nimi nechce srať, ale... Najmä kvôli tomuto. No, takže toho veľký prás sme vôbec nestretli. Fajn. To mi v podstate vyhovuje. A znova kúzlo sme zobrali. Toto kúzlo sa volá... Splanutie. Čo robí... Pyromancia, ktorá vytvára obal z ohňa, dovoluje zosielateľovi alebo mágovi zapáliť blízkych nepriateľov. Samozrejme... Pritom ale môže spáliť samotného zosielateľa alebo mága. Dobre, myslím, že tuto pri týchto stenách, niekde tuto je skrytá komnata, takže budem tu teraz chvíľu tak debilne loziť do stien a stláčať Ačko alebo Xko, ak hráte na PlayStatione, alebo máte nejaké mody, ktoré menia rozhranie na tlačítka z PlayStationu. Aha, áno. Nemýlil som sa, tu je. Tak sa pozrime, čo sme zohnali. Prvé, tento mečík. Starý dobrý meč, veľký meč, pardon, starý veľký meč rytierov z prvého Dark Souls, myslím, že si ho pamätáte. Dobre, čo ešte? Myslím, že sme zdvihli ešte jednu vec, ale tá bude, áno, Detective Chime. Neviem, ako sa to preloží presne, ale je to v podstate katalýz na zázraky. A ešte sme tu mali, myslím, že jednu vec. Prepáčte, mám teraz DLCčka od... Mám teraz pripravené DLCčka k dvom posledným verziám. No prdele, pardon. Mám nainštalované DLCčka Sunken Crown a Iron Crown. Myslím, že tak sa volajú. Takže tu mám pár predmetov, ktoré som tu predtým nemal. Neplánujem ich použiť len tak medzi nami. Zvili sme ešte niečo, nie? Nie. Dobre, myslím si... Není ešte tuto. Mám taký pocit, že niekde sa tu tieto miestnosti nadväzovali, ale... To si očividne... Dobre, to si očividne myslím len ja. Fajn, takže sme sa dostali zase tam, kde sme boli. K ohňu, pri ktorom sme začali. A teraz... podstatné je, že tu máte záchytný bod. Záchytný bod, od ktorého sa môžete vždy vrátiť. Ešte ráka túto srať. Pozor, doriti. No to som nechcel, och. Na tieto tlačítka nestúpajte, lebo tým spustíte lávu a tá vám iba skomplikuje život. No dobre, to mi nevyšlo, takže zase sa vrátim na začiatok a skúsim to znova. Fajn, takže zase sme na mieste. Môžeme to skúsiť druhýkrát. Tentokrát pôjdem na vec chytrejšie a rovno sklznem dole. Dám tomu sviniarovi s lukom šancu. A tuto dole obnovím si asi humanitu. Dobre. Oj, myslím, že tuto niekde bola tiež skrytá miestnosť. Nie, debil, nechod tam. A není.
Není. Dobre, očarovať meč. Myslím, že tu sú tí sprostí krtkovia. A dobre, sú nám otočení chrbtom, takže tuto je... Nedajú si pokoj. Dobre, takže myslím, že toho som ukazoval už v minulej epizóde. Takto rýchlo zlikvidujete týchto tu na platforme. A potom pre zjednodušený postup. Zjednodušený postup. Vidíte to späť hore. Teraz zamerajte tohoto tu a vpálte do ňoho. A dobel sem? Normálne ho zničia tie plamene tam cestou, ale... Dobre. Aj máme jeho helmu. Ja už dlho som nehral, myslím, že to je cítiť, ale... Dobre, teraz tým, že sme v podstate zošrotovali tam tých dole, môžeme teraz celku bezpečne prejsť a ďalto. A ešte ďalšia finta, keď vstúpite na tieto, tak tentokrát sa pre vás stane niečo prospešné, lebo tam títo rytieri spadnú, keď tento sa vydal za nami. Tak... Tam toho dole ustrieľam takto pekne z diaľky. Ako náhle ho zamerám. Sú to presne tieto oblasti, kedy nechcete mať proste len postavu čisto zameranú na kontaktné boje, pretože práve tu sa vám to nevyplatí. Tak, už sú späť. A ešte sme dostali aj jaštera. Fajn. Aha, zabudol som, preto to potrebujeme tú druhú platformu. Zabudol som, pardon. Táto druhá platforma, tá nám tu otvorí cestu k tejto truhličke, ktorú my potrebujeme, alebo respektíve ja ju potrebujem, lebo je tam v tom... Ale tam tá truhlica obsahuje jednu časť setu Dark Wraithov. Čo vám ukážem. Fajn. Dobre. Tak a sme tu. Toto je mimik, takže bacha na ňo. Tak a to... sme práve teraz získali temné brnenie. Vidíte, je o trochu ťažšie ako to naše, ale bez upgradeov je stále hmatateľne lepšie. I keď vyzerá na nás tak trochu šupácky, takže ho vymeníme za ľahšie. A toto je len tak medzi nami jedna vec, ktorú som spravil mimo kamery. Zašiel som do Majuli a kúpil som si nové brnenie. Brnenie Alva. Už vylepšené plus jedna. Je lepšie ako naše staré a je ľahšie, takže budem používať to. Fajn. Myslím si, že tuto hore... nepojdem tam. Není tam nič také, čo by sme potrebovali. Je to v podstate cestička, cez ktorú môžete získať pár predmetov navyše, ale ani jeden z nich pre mňa není kľúčový, takže to nechám tak. Navyše zase by to predĺžovalo epizódu len preto, aby som vám ukázal v podstate bezvýznamný kúsok levelu, ktorý
Aj tak nás zavedie na to isté miesto, na ktoré teraz idem ja. Niekde tuto je hajzlík, čo sa... Aha. Fajn, to by sme mali. Táto časť tá bude... trochu ťažšia. Najmä preto, že tu budete s týmto krtkom a... Fajn. A tu je ďalší. Takže toto je taká, no, nepovedal by som finta, skôr taká vychcanosť, ako týchto tu zlikvidovať. A tuto opatrne, snažte sa... nevzplanúť, pretože to bolí. Na ten predmet serte a bežte po týchto šteblinách. Tie vás dostanú k ďalšiemu záchytnému bodu. Pri ktorom si môžete doplniť život a flaštičky a samozrejme nemusíte znova od začiatku bežať k bossovi. Táto páka tu hore, tá vypne všetky plamene, teda tieto voľské hlavy, čo vrhajú plamene v celom leveli. Takže niektoré tie predmety, ktorých ste sa pôvodne nemohli dostať, lebo boli neustále obalené plameňom, sa stanú dostupné. Ale ja to neurobím, pretože keď sa tie plamene šikovne využijú, tak vám zlikvidujú nepriateľov za vás. Čo presne teraz ja plánujem spraviť. No pod. Tak to je o jeden problém menej. Niečo pustil, ale to je jedno, títo chlapci neboli zabití dosť krát, aby sa už nerespawnovali, takže nám je to jedno. A teraz tento boss, viem, že sa mi budete smiať, ale toto je pre mňa najproblematickejší boss celej hry. Pretože, no, neviem to sám poriadne vysvetliť, ale proste pri ňom mám tendenciu skapínať. Netuším vážne prečo. Je to mimo môjho pochopenia, ale napriek tomu, že toto by mal byť teoreticky najľahší hajzel zo všetkých, mne osobne robí to zásadné problémy. Vyzerá trochu... inak? Ktorý ti? Príliš pomaly prehadzujem.
Ups. Ústup. Ja tento jeho útok nemám rád. Bože. No, presne o tomto hovorím. Hej, že tento hajzel je proste na tak sprostej aréne, kde sa od vás očakáva, že mu budete uhýbať, ale tá aréna je tak malá, že každý krok môže byť smrteľný. Aj keď iba po trochu blbým úhlom môže vás zabiť. A to ma na tomto bossovi nebaví, že je to taká... V momente, keď zvládnete, alebo respektíve pamätáte si, pod akým úhlom a kam kedy môžete uskočiť, tak je veľmi, veľmi jednoduchý, to uznávam, ale predtým, fuj, je to hnusný boss. Druhé kolo. Viete čo, toto bude, toto som naschvál nechal, aby som vám tak trochu približil, prečo považujem toto starého železného kráľa za problematického bossa, ale teraz už bude boss, úspešný priechod bossom oddelený ako samostatné video. Takže to by sme mali. Starý železný král je po smrti a ešte aby sme si trochu lepšie rozumeli, by som chcel zdôrazniť, že to čo mi na tomto bossovi vadí, je v podstate obecný problém bossov Dark Souls, že veľká časť ich taktiky sa odvíja od toho, že sa musíte naspameť, zdôrazňujem naspameť, naučiť ich určité kroky a nechať sa zasiahnuť, pretože sú postavení tak, aby vás dali na jednu ranu. A proste neovládate naspameť všetky ich ťahy, alebo nemáte presnú predstavu, čo kedy robí, tak vás proste dostanú. A toto je inak oblasť, ktorá sa vám tu objaví, len ak máte DLCčko Železného kráľa. Ja sem ešte nepotiahnem, pretože nemyslím, že moja postava je k tomu ešte vybavená, takže skočím len do Majuli. Nebudem ešte hneď investovať do novej výbavy, ale namiesto toho zabehnem sem k Mauglimu? Neviem, jak sa volá. Dobre, takže u ňoho investujete určité množstvo duší do zbraní alebo zbraní, nepredáva zbraní alebo štítov, tak vám začne predávať moje alva brnenie a rôzne iné, neskôr pribudnú zbranie bossov. Zbroje bossov. Takže tamto môžete kúpiť toto brnenie, čo mám práve teraz na sebe ja. A teraz už... Jo, teraz už len zainvestujem body. No, asi by som mohol trochu začať investovať aj sem. Tak, to by malo stačiť. A ešte, ešte môžem spáliť tento prášok, takže máme zase silnejší Esnus. A myslím si, že tým by som mohol ukončiť túto epizódu. Dúfam, že sa vám po dlhej dobe zase páčila a do budúcna majte sa!